Sledujete CZS kanáločku a so mnou v štúdiu dnes po prvýkrát v mojom živote Tomi Klus. Vítaj. Vítaj, teda vítam. Čauko. Po slovensky ideme. Jasné, však hej. Počúvaj, ja tomu úplne vôbec nemôžem uveriť za tých 6 rokov, čo už sa šprtám v hudbe a čo tu modruje. My sme sa ešte nikdy nestretli. A vieš, lebo všetko má svoj čas. Presne, presne, aj na festivaloch. Ty hrávaš večer a ja hrávam o druhej. A tak vieš čo, to je zráň. Zráli sme k sobe. Ja sme dozráli. Presne, teraz pocit trochu, ako keby som hovoril s Mekým Žbírkom. Áno, som taký Meký teraz, lebo už je večer. Víš, ja na večer bývam Meký. Presne tak. Ty máš za sebou vlastne okrem toho, že si Meký v poslednej dobe, taký celkom... slušný, neviem ako sa to povie, ako milník, keď proste si dosiahol tých 10 rokov na scéne. Hej. A tak asi celkom dôležitá vec, to je pre teba, už sa cítiš tak akože stabilizovane? Vieš čo? Nie. Lebo, lebo mi bolo 30, vieš? Mm. A to je taký, že destabilizačný vek. Vek. Áno. Že tak akože bilancuješ a robíš si tak, čo teraz som, kým som. Mm. A ja som Klusom, to viem teraz. Ty si Klusom. Hej. Máš svoju rodinku. Áno, no ja som si dal pauzu, víš, mm-hmm. Pretože mi z toho začalo šibať docela, že som, že tých názorů na mne už bolo tolik, že som jako nevedel vlastne moc, kde mi hlava stojí, moje vlastní. Rozumiem. No, takže som sa začal venovať víc rodine a to mne zachránilo život, mám pocit. Jako. A venoval si sa intenzívne, lebo čakáte teraz bábetko, áno, že? Áno, áno, víš, že... to je také zábavné. A už vieš, či to bude Klusová alebo Klus? Neviem. Ešte nevieš? Neviem. Takže nemáš ani meno tým pádom ešte? Ne, máme meno. Máte mená máme už mená. Pripravené hej, dopredu? Hej. Či nemôžeš ešte prezradiť? Nemôžem, lebo dobre. Bych to nerad zakriknul. Ja som si úplne istý, že ty to napíšeš čo skoro na Instagram, lebo ja som si tak ako scrolloval. A priznám sa, že človek, keď sleduje tie Instagramy tých interpretov a hercov a spevákov, ako to majú proste ten marketing, tak ty hodne akože dávaš proste také veci, že z domu, s manželkou, aj tvoja manželka tam pridáva proste veci, že ako doma ste, ako ste na sedačke, ako sa stískate. To je super, ja to osobne veľmi chápem, lebo to robím tiež, ale vlastne je to obdivuhodné v dnešnej dobe. Vieš čo, ono je to tak, že je to jednodušší v tom, že v momente, kdy ty se jakoby takhle otevřeš, tak pro bulvár to začne být jako nezajímavý vlastně. Ty, jakoby v tom ohledu, že co už má jako vyštrachat jinýho, jako když už ví, jakou barvu máme gauče, že jo. Ale nedělám to z toho důvodu, já to dělám... To nevěděl, lebo všetky fotky jsou černobělé. Teraz je, já jsem mal také obdobíčko, víš. Ano. ale já to dělám i z toho důvodu, že prostě to jsem já nejvíc, prostě já jsem nejautentičtější. Já ve svém životě vůbec i ve své tvorbě pátrám nejvíc po nějaké autenticitě člověka, jako a mám rád autentický projev. A tak to jako praktikuju i na svém instáči. Tak to som strašne rád, lebo toto mám úplne spoločné, tiež pátram po takýchto veciach. Som moc rád, že si dnes u náš CZSK. Budeme s Tomím už o chvíľu hrať aj naživo, jeho pecku Chybíš mi. Sledujte CZSK na očku. Sledujete CZSK na očku, so mnou v štúdiu stále Tomáš Klus. Áno, som tu. Si tu a ideme sa teraz baviť aj o tvojom turné Reciklus. To, ja som tak nad tým rozmýšľal, že kebyže som bol muzikant a dám si turné, že Reciklus, tak akože oprašujete staré pecky, proste, ktoré nedostali toľko priestoru možno, alebo hráte veci, že ktoré proste recyklujete? Áno, hudbu. Áno. Všechno, co si řekl, je pravda a ešte niečo navíc. To stále není všechno, ešte budeme dražiť nerezové hrnce. Jde o to, že ono to má víc rovin, ten Reciklus. Jednak ten osobní, to je to, že jsem právě mě bylo těch 30 a že sám sebe potřebuju zrecyklovat, že člověk si dává dohromady, co chce být, co nechce být. To už přichází v 30. Ano, právě tak to brzo to přišlo, okay. ale je to dobré. Hej, vieš, je to také pozvolné, že vezmeš buldozer a jedeš sám po sobě, takže je super. To zajímavé. A čo ještě recyklujete například? No a právě pak hudbu, písničky. My jsme udělali takovou microsite, jo, kde lidi vlastně dělali, oni se spolu podíleli, naši fanoušci se spolu podíleli na dramaturgii celého koncertu. Na Facebooku, vybírali. Na Instagramu. No a ještě i microsite samotná, pozor, my jsme to hodně propracovali, že prostě vybírali z těch všech písniček, které jsou, vybrali 12. To byla jakoby jejich volba a 12 písní vybrala potom moje kapela, takový jako jejich srdcovky a z toho jsme udělali vlastně celkový playlist. Recyklustur. Přesně tak. Dobre, počúvaj. Počúvam. Ja som na teba pripravil pár záludných otázok, keď teda recykluješ. Dobre, vlastne mi to pripravila produkcia, ale ja som sa tiež čo to podučil. To čo sa dáva? Takto, otázka, že na teba. Na telo, hej, priprav sa. Dobre. Keď si teda taký recyklus, čo sa dávaš do žltého kontajneru?
Plasty. Jo. Ja, okay. Tak, to som vedel aj ja. To som vedel aj ja. Dobre. Kam by si dal obal od vajíčok? Obal sa nevyhazuje do kontejneru. Lebo sa robí obklad na skúšobu. A to je najlepší recyklať sa, anebo do normálne, pretože to už je posledná fáza recyklovania papíru. Vieš. Takže ten sa nevyhazuje? Nie. No okay. Iba do smešného odpadu. Vieš, to je smešné. Máš pravdu, smiešný. Dobre, čo sa dáva do kontajneru označeného oranžovou nálepkou? Tam sú kartony, akože tí tetrapaky. Dobre, dobre. To sa nemôže povedať, si do televíze. No a posledná otázka, ktorá mňa úplne ako jemne dostala. Patria obálky s takým tým fóliovým okienkom áno. Medzi papier? Áno, lebo tam je málo tej fólie, vieš. Podľa mňa by nám mali na tvoje turné normálne zo školou začať chodiť. Však hej, však ja prídu, do obedu. To je najdôležitejšie. Vieš čo, ešte začínam. Áno, áno. Ja sa recyklujem do Slováka, som teraz Peter Žalka. Dobre. Ale tá školka a školy sú strašne dôležitý. To, pretože z detí sa nejlíp vychovávajú ekofašisti. To je pravda, to je pravda, ale o tom sa dneska nebudeme baviť, o tom na budúcej, keď prídeš. My sme už s Tomím zahájili také štartovacie pozície, takže by som ťa teraz odštartoval v tom, čo by si si dal zahrať z očka, akú pesničku, najmä tomu aj s videoklipom. Vieš čo, strašne rád by chcel nechať zahrať od Čermague a jeho priateľkne, možno už ženy. On vyšla taká, že deska, že platňa. Plátne. Hej, Gravitácia sa to volá, je to teraz posledný môj objav, strašne som nadšený tým celým, že je to strašne pekné, akorát neviem, ako sa tá jeho partnerka že volá, lebo ona má také, že i a mne sa to píše a je to strašne dobrá pesnička to a strašne jedno, dobrá deska a prosím ťa, zahraj mi pesničku Radci. Puste to. Dobre. Sledujete CZSK na očku, so mnou v štúdiu je Tomáš Klus, ešte stále, ty máš zajtra v kalendáre Karlovy varí. Áno. Tak som sa chcel spýtať, že či tvoja žena dobre varí. Áno, ona varí strašne dobre. Čo najradšej? Ona robí strašne dobre, že italskú a azijskú kuchyňu. Všetko. Fakt? Hej, a hodne bez masa robíme, my teraz málo masa, mesa. Tak mesa. Áno, lebo tak... aby sme sa dobre zmestili. Ale nie si ten oný, že vegetariánči? Bol som. Už nie si? Takmer rok som bol vegetariánom, ale pak som začal ochabovať, vieš? rozumiem. Tak to keď ideš na diaľnici popri tých takých reštauráciách, kde sa krútia tie nie, hamburgery. Tak tam nie, ale tam nie? Čiste z filozofických dôvodov. Fakt? Ale ja razím také heslo, že maso jednou týdne. Protože z ekologického dôvodu, víš, ono to je strašne totiž ako nákladný a emisne náročný. To není sranda, to robí taký hamburger, no že? No hej, a keď masa i veľa masa, pak ani meso už nás nevytáhne z brindy. A preto Číňania začali robiť hamburgery v prášku, odporúčam. Áno, výborné. A keby sa všetci Číňani naraz vymočili, tak nás to spláchne celú Európu, vieš? Áno, presne. On that bombshell, it's time to end. Nie, proste ešte sa ťa spýtam na tvoj živák, ktorý si mal vydať, ale si ho nevydal, pretože sa ti to nepáčilo. Áno. To je proste super. No áno, lebo to ja mám pocit, super. Že takto by sa mali veci robiť, že až budeš spokojný, to máš urobiť. Jasne. A on byl taký mŕtvý. Tak, vieš? Pretože ja som... bola to moje vina. Počkaj, a nebolo to tým, že ste hrali aj na Slovensku? Ne, vôbec ne, naopak, ja milujem Slovensko. Ale bylo to tým, že moje vina byla to, že som chtěl vydat rychle ten živák. V tom, že sme vlastne rok spolu nehráli a pak sme hráli 5 koncertů, ktorý sme nahráli a nebyli tak dobře jako zahraný, jak bych chtěl, aby áno, to bylo rozumiem. Nahraný. Proste nezapadali do seba až tak veci, ako by si predstavil. Přesne. No ono sa to dá samozrejme dneska spraviť v štúdiu, ale srdciar ako ty to určite nerád. Vieš, čo mne nejde o chrysmrstrch. Presne, tomu rozumiem. A tak je to správne. Bože, Tomáš, ja som tak rád, že som ťa spoznal. Ja som strašne rád, lebo ja som ti chcel ešte hovoriť. No hovor, ja som ti len chcel proste povedať, že super, že to stále ti to tak ako ostalo, vieš, takáto vec, že akože, že takéto veci robíš proste. Dobre, a ty si mi skočil do toho, čo som ja to iba chtiel. No, ja som ti chcel, že si strašne šikovný človek vôbec, jak ťa pozorujú, si strašne talentovaný a je mi ctí, že som to poznal. Sme si to krásne pohonkali navzájom. My tomu hovoríme, že si močíš na nohu s kámošom. Fakt? Áno, keď si takto hovoríš. To som dneska trošku si aj... Vôbec tento vstup je hodne o moči. Ja sa strašne moc omlúvam, moč sa ospravedlňujem. Ale bol podľa mňa síce o moči, ale bol od srdiečka, čiže... Áno, jasné. Teraz je čas sa rozlúčiť, Tomi, dúfam, že keď pôjdeš najbližšie okolo, že nás neobídeš a že sa nestretneme opäť o 6 rokov. Budem klepať na sklenené tabule. Nech sa ti darí, nech ti vyjde tvoje turné a nech zahráš poriadny živák, ktorý dobre. Si potom pustíme doma všetci v obývačke na strašne dobré repráky. Lepráky. Lepráky. Dobre. Majte sa pekne. A majte sa v láske. Na budúce v CZSK na očku. Čaute. Čaute.